Rok ohnivého koňa. Takže, milí priatelia, vítame vás v tretej časti nášho podcastu, čo nás čaká v roku 2026 z pohľadu čínskeho horoskopu. A prebrali sme si zatiaľ v dvoch častiach väčšiu časť znamení a teraz nám dostali posledné 4 znamenia. Takže ideme na to. Prvým znamením je opica. Opica sú ľudia, ktorí sa narodili v rokoch 68, 80, 92, 2004, 2016. Svetlana, ako by si charakterizovala, alebo čo môžu očakávať ľudia narodení v tomto znamení v roku ohnivého koňa? Chcem povedať, že opici v poslednom čase až tak dobre sa nemali. Prečo? Pretože na nich sa valila z každej strany. Niekto mal rozvod za sebou, niekto mal nejaké choroby za sebou a niekto niekomu aj zrutil sa aj podnikanie. Takže preto v tomto roku koň daje im väčšiu energiu a väčšiu sílu. Nemôžem povedať, že nastupí slava, no oni naberú tú energiu. Kde im brať energiu, my to vieme. Opica je veselá, opica má dať pozor na to, čo hovorí, s kým hovorí, čo sľubuje a čo ona aj robí. Takže keď je to partnerský vzťah, manželský vzťah, takže buď to viesť nejakú korektnú komunikáciu a môže byť aj nie doma a mimo doma v prírode a týmto pádom vzťahy môžu u opice sa zlepšiť. Keď ide kariéra dobre, tak vy ste na správnom mieste, pretože koň vám dopriaje, aby vy byli ešte rýchleje. A keď je to v zdravie, tak vďaka vašim blízkym, príbuzným, u vás zdravie pôjde hore a vy sa budete cítiť lepšie. Opice nesmiejú zostať sa bez kamarátov. Opice potrebujú mať svojich kamarátov. Preto ja ako astrolog a zaoberám sa čínskou horoskopami, ja poviem, že vás niekedy vyliečí aj to, keď vy pôjdete na nejakú diskotéku, na nejaký tanec, na nejakú zabavu. No pamätajte, tam vy nesmiete piť, alebo tam vy nesmiete veľmi zdržovať sa dlho, pokiaľ že budete unavené. Ako náhle vy budete vidieť, koľko času meniť na ten oddych, relax, všetko bude dobre. Tie opice, čo majú dobré vzťahy, môžu sa oženiť v tomto roku, pretože zas oheň dovolí tej opice rozprúdiť životný štýl opice. Preto ja myslím, že opice, keď správne budete podľa intuície robiť to, čo cítite, uvidíte, vy urobíte veľmi veľa dobrých skutkov pri sebe. Super. My prejdeme k ďalšiemu znameniu a to je kohút. Kohút to je znamenie pre ľudí, ktorí sa narodili v rokoch 69, 81, 93, 2005 a 2017. Svetlánka, čo prinesie rok ohnivého koňa pre kohúty? Pri kohúte je veľmi dôležité preanalizovať svoj plán a zámer. Kohúty majú právo v tomto roku veľa sa vzdelávať a pozerať sa, či tie správnou cestou idú. Tie kohúty, čo veľmi pomysleli, že všetko je v poriadku, dajte pozor, aby vás koň neprekvapil. Tie kohúty, čo majú rozbehnuté biznesy a môžu si dovoliť oddychovať, môžete, no ten čas užite v štúdium, precíťte, čo by vy mali ešte dodať do vašeho podnikania. Sú kohúty, čo môžu ako rozhodnúť sa, že potrebujú rozmnoženia, príde nejaké deťatko do rodiny. Sú kohúty, čo budú precítiť, že majú kúpiť nový dom, nové bývanie, koň im tiež dovolí. Takže tento rok je dobrý pri takéto investície. Keď tie kohúty, čo dlhý čas, a to u nás je aj 92 mladí manželia a stále ešte váhajú,
tak počúvajte vnútorný hlas, aby vy sa rozhodli, kde ísť spolu, do akej investície dať peniaze, aby vy sa cítili dobre. Takže preto, kohútiky, starajte sa o svojej rodine a všetko bude dobre. Keď sa cítite unavení, chodte tiež zatančiť. Chodte počúvať hudbu a chodte aj do nejakej prírody. Tak by vám odporúčila. Veľmi silné rady, výborne. A my prejdeme ďalej a to je pes. Čo teda môže priniesť rok ohnivého koňa pre psov? Je to ešte, by som poznamenal, sú to vlastne roky narodenia 70, 82, 94, 2006 a 2018. Pes v tomto roku začína dobre. No on potrebuje aj sa spýtať sám seba, že ako on sa cíti v roku koňa. Koň jemu vo veľa pomôže. Pomôže, aby ducha svojho posilnil. Preto psi, vy ste veľmi obľúbení ľudia, kolektívy vás majú rádi, no naberte silu a odvahu, aby vy precítili seba, keď niečo povedať a keď radšej zamlčať. Pretože ticho vás bude vždy liečiť a pomáhať. V tomto roku pes môže sa rozhodnúť sa na silnejšiu kariéru. V tomto roku psi, čo cítia, že oni majú na to viac, koň ohnivý im dovolí rozprúdiť tú energiu tak, že aby aj dosiahli nejakú vyšší status alebo vyššiu kariéru. Čo sa týka rodinných vzťahov, u vás tam doma všetko bude prebiehať dobre, pretože vy máte naladenú dobrú intuíciu a cítite, keď môžete niečo povedať a keď nie. Celkovo rok pri psa je to blagosklonien. Je to taký, môže byť to nie je slovenské čisto slovo, no viete, vy ste Bohom darené deti a obľúbení psíkovia a preto v tomto roku vám to dobre rok sadne, že vy všetko budete podľa intuícii robiť a týmto pádom vám sa bude dariť. Takže tiež veľmi zaujímavé informácie pre psíkov. No a ďalším znamením bude sviňa. To sú ľudia narodení v rokoch 71, 83, 95, 2007 a 2019. Takže Svetlánka, ako to bude s týmito ľuďmi? Čo im priniesie rok ohnivého koňa? Rok ohnivého koňa pri naševa diviak alebo svinka, je to veľmi dobrý rok, no s tým, že aby byl opatrný. Koň veľmi neznáša tú svinku, má rád, no tak na diaľku. Takže preto svinia musí čo najviac zapojiť svoje senzory a precítiť. Takže keď vy bývajete vo vzťahu, čo je nie až taký, buď to niekto je nevierný, buď to niekto je klamár, buď to je niekto sľubotechná, tak tedy radšej tento vzťah ukončiť. Vám koň dá tú energiu. Keď svinia alebo diviak, sa povie svinia, diviak, že nie je spokojný v práci, vám koň dá energiu, aby vy roztočili sa, aby vy nabrali takú energiu a uvideli viac možností a príležitostí. Čo sa týka emócií, vy máte právo pustiť vaše emócie, no sledujte aj tak, komu to hovoríte, či je to rodič, či je to starší pán, alebo či je to riaditeľ, aby náhodu urobili niečo, čo vám potom do vašej premene pribudli peňažky. Je pravda, financie v tomto roku vás budú dobre, keď ste spokojná. Keď nie ste spokojná, že pracujete veľa za málo peňazí, koň vám dopriaje, aby vy
získali lepšiu prácu a s lepšími podmínkami v práci, aby získali aj financie. Čo sa týka vašeho zdravia, vy ste dosť zvláštne znamenia. Vy to niekedy idete veľa, alebo potom sadnete na nejakú dietu a poviete, už nebudem toľko jesť, no vy potrebujete nájsť harmóniu. Harmóniu s vašim rozumom, harmóniu s vašej dušou a harmóniu s vašim telom. A keď cítite, že nemáte túto harmóniu, za to, že je ohnivý rok, roztočte tú harmóniu, môže byť v nejakých tanečných klasách, choďte do nejakých takých indických tancov, aby vy roztočili tú energiu. Ja hovorím aj pri mužov, aj pri žen, pretože muži tiež ako 1981, oni sú často vášniví, oni sú aj temperamentní a oni potrebujú toho ohňa od konia. Preto môžu veľmi, veľmi im sa dariť. A zas keď vy máte nejakú investíciu alebo pripravené peňažky a neviete zainvestovať alebo nie, ja vám odporúčam, že môžete zainvestovať. Alebo zariadite nejakú firmu, kde tam dadíte váš kapitál. Neobávajte, rok konia vám pomôže, pretože nielen ohnivý koň my máme, no my máme aj jednotku v numerológiu. A tam sa odporúča roztočiť tiež podnikanie a roztočiť svoju budúcnosť. Preto svinky vy môžete preanalizovať a ľahko sa naštartovať v tomto roku koňa. Ďakujem. Takže to bola naša tretia časť pohľadu na tento rok 2026 z hľadiska čínskeho zverokruhu. Samozrejme, je to také v zjednodušenom podaní. Ono to nie je také jednoduché. Svetlana, keď robí rozbory, tak to robí aj z viacerých uhlov, alebo teda pomáha si numerológiou, astrológiou a tak ďalej. A toto všetko vytvára ten komplexný obraz. Takže kľudne sa na ňu obráťte, pretože ona keď robí ten výklad, tak ten výklad je ďaleko komplexnejší. No a tešíme sa na vás niekedy. Lajkujte nám, zdieľajte a určite sa budeme niekedy vidieť a počuť v ďalších podcastoch. Áno, my pri vás pripravujeme ďalšie. Ja som rada, že manžel môže mne moderovať. Mňa napadlo urobiť ešte také z vedeckej numerológie a celkom z planetárnova našich astrológií ešte jeden taký podcast. Môže byť, on vyjde na 15-20 minút, no veľmi tam chcem všeobecne povedať, aký obdobie nás čaká, aké trendy nás čakajú, pretože my vstupujeme do novej epochy. A tu sa stretol sa aj ten koň, čo nás bude viesť do tej novej epochy, do tej čestnosti, spravodlivosti, aktivít. A obyčajní ľudia v tomto môžu mať veľa energie, aby začali samostatne realizovať tie svoje plány. Takže teším sa na vás aj nadále. Majte sa pekne, pekný deň. Pekný deň.